Tuto sme nad kantínou, kde tadeto sú privedené káble z tej fotovoltaiky, lebo tam je strop tam vzadu a tam je fotovoltaika a idú tie káble tadeto a smerom do rozvádzača tuto dole. No a tie baterky, jedine ešte jedna možnosť je dať ich sem, ja vám ukážem, tuto 1, 2, 3, 4, 5, tuto sa plánovala síce nejaká miestnosť, ale zatiaľ to nevypadá, len pôjde o to zaťaženie. Nejaké otvory tu máme, kade to dostať, tade to, ale muselo by to byť naležato, potom dosť tým pohne, neviem, no, taký ťažší prístup, takže to je jedna možnosť. Natočím druhé video, ktoré spojím a tam bude vidieť, jak sú silné tie trámy, lebo sa tu robila veľká rezerva na chodenie.